O 20 metrov odboč vľavo. O 20 metrov odboč vľavo. Odboč vľavo. Vľavo. Prepočítavam. Prepočítavam. Zmena trasy. Prepočítavam. 6x2, 12. Prepočítavam. 7x4, 28. Prepočítavam. Prepočítavam. Choď 100 metrov, potom odboč vpravo a potom odboč vľavo. Daj dolu okienko. Daj ma hlasnejšie. Haló, prosím vás. Áno, potrebujete niečo? Debil zle odbočil. Ako sa dostanem na Galványho? Aha, tak to pôjdete ešte jednu ulicu doprava a potom tam je hneď taký obrad, tam sa dáte hneď zase doľava. A mali by ste to nájsť. Ďakujem. Dobre. Zavri okienko, zaraď jednotku, debil, choď rovno. Na obrate doľava.